Telnici dedine pod Malými Karpatmi v Trnavskom kraji bola posledná aprílová sobota už po 30. krát vyhradená behu. Športové podujatie, ktoré sa koná na pamiatku troch zastrelených mladých chlapcov na konci druhej svetovej vojny pri kaplnke svätého Rócha, malo vynikajúci priebeh. Na štart hlavného behu sa postavilo 95 bežcov. Pred hlavným pretekom sa predstavili najmladší bežci na tratiach rôznych dĺžok podľa veku. Všetci boli odmenení sladkosťami a ovocím. Oštartované dospelí, teda muži, ženy. Bravo, chlapci, bravo. Jo, nespadni. Pán štarter a starosta obce Peter Radošinský v tejto chvíli oštartoval rekordný pelotón 30. ročníka behu oslobodenia Telnice. Celkoví víťazi muži v poradí, ako dobiehali do cieľa. Prvý dobehol do cieľa Moravec Ján, z TJ Spartak Myjava. Druhý dobehol Kuchárik Ján zo Železníc Trenčín. A tretí Moravec Filip, TJ Spartak Myjava. Jana Moravca, ktorý vyhral celkovo tieto preteky, sa pýtam, ako je on spokojný s vypredeným behom osmiach Telnice. Tak keďže som bol včera v pretek v Hlohovci, tam som to tiež celkovo vyhral, ale išiel som na taký dobrý pocit posledné kola a som si hovoril, však skúsim aj časy napraviť, aby som nešiel nejaký zlý čas, tak dneska som to troška cítil. A 4 kilometre som išiel s chalanmi, čo som vedel, že by som s nimi nemal bežať, s Kuchárikom a tak. A klobučník, potom som si uvedomil, že musím zrýchliť, lebo som unavený a musím ich utrhnúť zavčasu, nie niekde v tom kopci, ktorý je hrozne ťažký tu. Tak som im ušiel a Kuchárik jediný, čo sa tak prilepil na mňa a potom už rozhodol terén, ktorom som vybehol, dá sa povedať, na doraz, kopec a išlo sa mi veľmi ľahko, tak už potom som zbehol, aj čas bol celkom solidný na môj vek, takže som spokojný. Otec Jano je celkový víťaz, ale senátori sú tretí v absolútnom poradí a prvý kategórii juniorov, takže u Moravcovcov je to k spokojnosti. No, troška viacej som spokojný s tým mladším, ten starší už by ma mal začať odbiehať a už niekedy ma aj odbehol minulý rok na jeseň. Filip, tretí si v absolútnom poradí, takže spokojnosť? No, spokojnosť ako je nejaká, ale chcel by som to určite zlepšiť v budúcnosti, tak ešte treba potrénovať. No. Aby ma veteráni moc už neodbiehali a predsa už som muž do 39 rokov a mal by som teda do poriadku trošku. No. Ocko vyhral celkovo, takže je tvoj vzor? No určite áno, beháme vlastne spolu stále, takže ja ho beriem jak vzor a dúfam, že už prekonám aj tú hranicu, aby som ho začal odbiehať pomaly. Tak. Richard dnes vyhral kategóriu juniorov, ktorý mal premiéru. Richard, čo vravíš na to, že tu dali do programu činovníci z Telnice aj túto kategóriu chlapcov do 90 rokov? No ja som s tým spokojný, že to tu je vlastne, lebo beháme tieto dlhšie tráte a tým, že to bolo 10 kilometrov, tak som si veril, že by som mohol vyhrať, aj sa to podarilo s náskokom. A ja by som iba doporučil, aby takú trať nechali tým juniorom aj ďalej, lebo je to tak lepšie. No. Celkové víťazky ženy tak ako dobiehali do cieľa. Hudáková Jitka Trenčín, druhá Pribulová Zuzana, Suchá nad Parnou a tretia Želenáková Lucia, Pávoví Nurminátori Bratislava. Prvou ženou v tomto poradí, v absolútnom poradí aj kategórii 40-tničiek je Jitka Hudáková z Trenčína, ktorá pred týždňom bežala maratón v Poľsku, Krakove. Jitka, najskôr tomu maratónu v Poľsku. Aký si dosiahla čas, bežal aj tvoj manžel? Tak v Poľsku bolo veľmi chladno, bolo 6 stupňov, bol silný protivietor, ale pocity mám veľmi dobré, bežalo sa mi veľmi dobre. Zabehla som čas 3:09:57, takže nie je to môj osobný rekord, ale nevadí, bola som veľmi spokojná. Trať bola veľmi pekná, urobená je na 2 okruhy, takže spoznávate aj Krakov, takže bežalo sa mi veľmi dobre. Manžel bol tiež spokojný, ten bežal 2 hodiny 58 minút, takže celkový čas a celkovo sme boli veľmi spokojní obidvaja. Pri Suchovskej 15 hodnotili všetky ženy pospolu. Sú v Telnici prvýkrát kategória už žien od 40 rokov hore, takže súhlasí s touto zmenou. Áno, veľmi s tým súhlasím, pretože tie staršie ženy tiež takisto
takisto musia veľa nabehať, aby sa mohli umiestňovať a aby mohli behávať a ťažko sa súperi od 20 rokov s mladšími dievčatami. Ako hodnotíš tento jubilejný beh o smer Chtielnice? Veľmi dobre, veľmi pekný pretek, super, veľmi dobre sa mi bežalo aj organizačne, aj vlastne musím len pochváliť, počasie vyšlo, všetko vyšlo na jednotku. Na stupni víťazov v kategórii 40-kovej aj Mariana Romáši. Mariana, aké to dneska bolo? No, bolo to dosť ťažké, ten kopec pred 2-3 km pred cieľom, tak ten som tu ešte nikdy nebežal, tak som ho nečakal. Ale zabehol som to, tak spokojný som, pekný beh. Jan Kuchár z Trenčína dneska slávi 50-tiny. Janko, blahoželáme. Ty si bol v absolútnom poradí druhý za Jankom Moravcom z tej Spartak Myjava. Vyhral si kategóriu 50-tníkov, takže dúfam, že absolútna spokojnosť. No spokojný som, lebo som minulý rok zranený, tak som pol roka netrénoval, ale už teraz pol roka drem, ale ťažko sa do toho dostáva a našťastie už to ide aj trošku rýchlostne. Koľko tak denne beháš? No tak, môj rekord bol 900 km za mesiac, ale to je, hovorím, 10-12 rokov dozadu. Teraz tých 500-400 km spravím. Libor Polák zo Šrukoviec vyhral dnes tú kategóriu najstaršiu. Libor, nakedy behali traja bratia Polákovci, dnes si dostal sám. Čo ti dáva kondičný beh? Čo mi dáva? To mi dáva zdravie, hlavne, lebo som poučený z toho, že brat Cyril je porazený. A to je chyba, hovorím, keby si bol behával, tak nič sa ti nestane. Jozef Jamrik dlhé roky pracuje v energetike v nedalekých Jaslovských Bohuniciach. Jožko, ty si ako sponzor dlhé roky podporoval takéto bežecké hnutie. Dnes si bol na stupni víťazov kategórii 70-tníkov ako bronzový. Čo vravíš ty na úroveň tohto jubilejného podujatia? No, som rád, že som tu aj v tomto veku, a hlavne v Chtielnici, pretože Chtielnica je taká moja srdcová záležitosť, je to krásna dedina. Mám tu veľa priateľov. Že som skončil tretí, tak to ešte len mi príde a budem sa potešovať asi trošku neskoršie. Takže Chtielnicu mám rád a som rád, že 30 rokov to trvá a že to má takú vstupujúcu tendenciu, úroveň. Už jen sa vek neprezrádza, vraj najstaršia účastníčka. Názor? Už to tak ide, ale je to skutočne tak, že tá trasa nemá chyby a postaranie sa o všetko. Občerstvovačky mali na jedničku, po preteku, posedenie, všetko skutočne na jedničku. Nemá chyby. A je tu atmosféra kolegov, bežcov, všetko máme, jak sa patrí. Stanislav Sedmák, u mužov vek prezradím, má tento rok 75-ku. Stanko, si sa vrátil, bývalý maratónec, opäť do tohto pelotónu. Tvoje pocity z dnešného nádherného dňa, ty ako jubilant? Mňa to veľmi teší, že tu som tiež tak začínal vlastne s behom. No a že ešte v 75 rokoch, že som tu mohol byť, odbehnutá celú dobrá partia, skvelá partia. Hlavne priateľstva, veľmi dobré priateľstva v tomto našom športe sú. A preto aj beháme. Bodku, tak mi to rozhovorí, mi dá Jarolím Kozmer, to je ďalšia veľmi zaujímavá postava, prišiel z obce Gáň. Tvoj pohľad na kondičný beh a na toto jubileum v Chtielnici. No, ja som sa už tešil dopredu, že sa môžem tohto behu zúčastniť, pretože už som prišiel teraz tretíkrát sem. Som si obľúbil túto dedinku, sa dá povedať, Chtielnicu. Je to pomerne pre mňa náročný beh, pretože je to do kopcov a ja chlapec z roviny, ale o to je to krajší a náročný a ja sa tešil som už, ja neviem, možno pol roka dopredu, že keď som zistil, že ten beh tu znovu teda sa zopakuje a takýto ako aj jubileum, sme spokojní a tešíme sa na ďalší ročník do Chtielnici. Keď dožijeme v zdraví, znovu prídeme. No to je bodka za dnešným jubilejným ročníkom. Poďakovanie patrí všetkým účastníkom, ktorí dnes prišli. Chtielnica, vďaka za krásne jubileum. O rok, dovidenia. V Chtielnici krásne a výborne pripravené jubilejné bežecké podujatie dokreslilo aj krásne počasie a tak do ďalšej 30-ky želáme veľa zdaru a aby sa pelotón bežcov stále rozrastal.